Ahoj, som Andrea Borková, popôrodná dula a laktačná poradkyňa, zakladateľka projektu 600nedelie.sk a tiež spoluzakladateľka občianskeho združenia Po pôrode inak. Prebalovanie bábätka nemusí byť pre teba strašiakom. Čo je veľmi dôležité, aby si budovala aj bezpečnú vzťahovú väzbu so svojím bábätkom, robiť všetko pomaly, každú jednu vec jemne a nič nepokazíš. Je dobré si uvedomiť, že bábätko nevníma ešte hranice svojho tela a nemá koordinované pohyby, a takisto nerobí ich vedome. Takže neboj sa toho, keď sa tam trošku ako keby myká alebo kopká nožičkami, je to všetko v poriadku. Skús s ním udržovať očný kontakt, prihováraj sa mu tvojim nežným hlasom, dotýkaj sa ho, hladkaj ho. Môže určite aj pomôcť na začiatku, kedy je ešte pri novorodencovi silný morov reflex. To je taký ten reflex, keď mu tak vystrelia ručičky a môžeš mu ich napríklad jemne pridržať a najprv si ho upokojiť, pokiaľ teda ho ideš prebalovať. Dnes už okrem jednorázových plienok si môžeme zvoliť aj možnosť bezplienkovej komunikačnej metódy, kedy vlastne dieťatko dávame nad nočník alebo misku cikať aj kakať. Môžeme zvoliť aj látkové plienky, už každému čo vyhovuje. Nie je vôbec problém kombinovať tieto tri spôsoby medzi sebou, vybrať si to, čo ti vlastne vyhovuje. Pri prebalovaní, ako sme si spomenuli, rozprávaš sa s dieťatkom, môžeš mu hovoriť to, čo vlastne ideš robiť, ako mu ideš prebaliť plienku, že to možno bude trošku studené, keď mu budeš utierať. Môžeš zvoliť buď jednorázové vlastne vlhčené utierky, alebo môžeš zvoliť umývanie pod tečúcou vodou v umývadle, prípadne všetko môžeš kombinovať, alebo si namáčaš také nastrihané bavlnené štvorce, ktoré si namáčaš do teplej vody a tak utieraš dieťatko. Čomu sa určite vyvaruj, je veľmi takéto prudké zdvíhanie, aby si vlastne nezaťažovala ešte tú chrbticu, ktorá sa stále vyvíja a celkovo ovplyvňuje aj trávenie. Ja veľmi rada prebalujem bábätka, pokiaľ je to možné, spôsobom, že si ich otočím takto nabok, poutieram, čo poutierať treba, vložím si tam druhú vlastne čistú plienku a zase si to bábätko kľudne pretočím na druhú stranu. Ako som spomínala, keď robíš tieto veci pomaly a v pokoji jemne, nič nepokazíš a neublížiš svojmu dieťatku. Čo sa týka nejakej hygieny alebo krémovania, môžeš zvoliť dostupné krémy, buď nechtiková mastička, alebo zinková, alebo rybia mastička. Naozaj je toho už v drogériách veľa, takže záleží na tebe, čo preferuješ. Toho krému naozaj stačí dávať málo do tých záhybov, aj na zadoček. Nemusí to byť hrubá vrstva. Dieťatko má jemnú kožičku, môže sa to tam proste zapariť, aj keď je tam vlastne ten krém, pretože je tam veľmi hutná vrstva. Potom zo začiatku, keď je tam vlastne pupočný pahýl, tak preklápame takto plienočku, aby vlastne sa nám to tam nešúchalo o ten pupok. Taký úplne základný, jednoduchý handling, keď chceš bábätko zdvihnúť, nerob to takýmto spôsobom. Je to nevhodné pre jeho vývoj a vývin a aj pre jeho nervovú sústavu. Za mňa najlepší spôsob, ktorý ja učím ako popôrodná dula aj moje klientky, je navážiť si dieťatko na jeho hrudník, držíme, navážiť si ho takto na dlaň, pomaličky ho pretočiť a takto ho vlastne nadvihnúť a dať si ho už do polohy, ktorú preferujeme. To, čo nebolo vidno, je táto poloha, je to poloha tigríka. Nemusíš sa jej báť, je to naozaj veľmi, veľmi vhodná poloha, kedy máme chrbátik nalepený na našom tele. Môžeš držať dieťatko takto, ale to by som robila až neskôr, keď už je väčšie. A tie prvé týždne je fajn držať vlastne takto za zadoček. Tie nôžky pri bábätku sa trošku inak správajú, nebudú takto visieť, ako je to pri tejto bábike. A tu je vlastne hrudník
opretý. V tejto polohe si dieťatko môže krásne trénovať chrbátik, brušné svaly a zdvíhať hlavičku. Z tejto polohy môžeme prejsť do úľavovej polohy, kedy si takto prechytíme dieťatko a dáme si ho do tejto polohy. Nemusíš sa báť, pokiaľ to dieťatko si jemne šúchaš po tele, nemôže sa nič zlé stať.